Ak sa nudíte, vymyslíte plán... Nechaj večer otvorené dvere. Namastíme bicykle, aby nepišťali. Sme slobodní. Všetci? Všetci. Ktorý vyjde úplne inak, ako chcete. A kým dáte všetko do poriadku, o zábavu je postarané. Prvá časť trojdielného filmu Nevera po slovensky. Vo vysokom rozlíšení po digitálnej retuši. Vo štvrtok o 20:30 na Jednotke.